Život každého z nás je také rôzne línie sú tam. Jedna línia je, že dospejeme k nejakému vzťahu, iná línia je naša nejaká línia kariéry. Jedna z takých mojich životných línií je hľadanie najlepšieho spôsobu učenia matematiky. Ja som v 70. rokoch študoval na prírodovedeckej fakulte, vtedy ešte matematiku a fyziku. Bolo to také štúdium, že na matematiku sme chodili s vedcami matematikmi, na fyziku s vedcami fyzikmi a niekde na konci 3. ročníka sa zrazu ukázalo, že my študujeme učiteľstvo. Bolo to také prekvapenie pre nás, pretože tam ani slovo o učiteľstve nepadlo. My sme si povedali, no tak mohli sme sa učiť z tých učiteľov. Treba povedať, že mali sme tam zlých učiteľov, ale mali sme aj horších. Takže to sa nejako príliš z toho nedalo učiť. Ale to, čo sa stalo, je, že vo 4. ročníku potom som sa raz nejako omylom dostal do takej zamknutej 13. komnaty, kde boli stroje, ktoré vyzerali ako kedysi monitory vyzerali, také velikánske telesá. A tam bolo niečo, čo sa vtedy volalo programované učenie. To bolo, že ten stroj vám na obrazovke vyťukal, pamätníci takým tým zeleným bodkovaným písmom vám vyťukal otázku, boli tam odpovede a vy ste stlačili stlačidiel A, B, C, D. Podľa toho, čo ste stlačili, vám ten stroj vyťukal ďalšiu otázku. A takýmto spôsobom vás to viedlo nejakou témou. Mňa to fantasticky oslovilo. Som si hovoril, takto raz urobím celú matiku. Že tie deti budú sedieť pri tých zelených písmenkách a že potom bude otázka, on si vyberie a podľa toho, čo odpovedal, ho to posunie ďalej. Tak to bola tá prvá idea. Potom nakoniec, predsa len na konci toho 4. ročníka nás poslali z fakulty na prax k takzvaným uvádzacím alebo fakultným učiteľom. To boli fakultní učitelia. Tamto učenie bolo veľmi jednoznačné. Každá hodina musela vyzerať. Odpustím si tie zápisy a podobne. Zopakovanie minulého učiva, výklad a záver bol opakovanie toho, čo som teraz urobil. Upevnenie, teraz sa to volá upevnenie. Ja som teda neupevňoval, ja som opakoval, ale možno som to nepochopil. A to bolo, o ničom inom sa nediskutovalo. Nič iné odo mňa nikto ani nechcel. Ja som taký krásny nadpis si vymyslel pre to, čo rozprávam teraz. Takže to je o tom, to je paralela k tomu veľkému albumu Michaela Jacksona History. Čiže to, čo rozprávam, je History moja teda. Mám to s Jacksonom dohodnuté, že to môžem použiť tu. Potom som sa dostal do škôl a samozrejme tá prax ma vlastne až naučila učiť. Tam som začal učiť nejakým svojím spôsobom. Hľadal som tie cesty, ako sa k niečomu dopracovať, ale každý z vás, kto začínal, tak vie, že to žiadnym spôsobom nebolo nejako jednoduché. Nakoniec to skončilo teda tým, o čom sa tu dnes už niekoľkokrát hovorilo. Skončilo to riadeným aktívnym učením, ale k tomu sa ešte dostanem. Reforma. Pán Pálo o tom hovoril. Je to niečo, čo tu teraz máme. Ja by som sa dotkol mediálnej prezentácie reformy, ktorá je. A musím povedať, že to, čo sme zažívali, každý z vás už, verím, zažil niekoľko reforiem. Nepočítane som ich zažil. Ale to, čo je plusom tejto reformy, je to, ako sa snažia mediálne to forsírovať všade. Zo všetkých kútov na vás trčí niečo o reforme. Nikdy v živote sme nedávali toľko rozhovorov do časopisov ako Zdravie, Šachový denník a neviem čo. Všade sa nás pýtajú na reformu a čo to bude, ako to bude. To je veľmi dobré, si myslím. A to, čo je veľmi dobré, čo sa zdôrazňuje, že do popredia sa dostáva otázka ako. Lebo už sa nehovorí toľko, čo budeme učiť, ale ako to budeme učiť. Čo je dôležité, čo sa stále hovorí a čo môže byť trošku problémom, čo nie som celkom spokojný, stále hovoria, odteraz bude všetko inak. A to sú tie otázky, ktorú kladí novinári. Všetko bude inak, ako to teda bude vyzerať? Čo rodičia, ako sa s tým vyrovnajú a podobne. A to sa ma trošku dotýka, pretože ja si myslím, že tu sú tisíce učiteľov, ktorí už teraz učia a učili tak, ako sa vyžaduje v
tých úvodzovkách ponovom. Učili tvorivo, učili práca v skupinách, učili deti samostatnosti a podobne. A zdá sa mi, ako keby na týchto učiteľov sa zabúda. Ja sa tiež cítim dotknutý, lebo si myslím, že som tak učil väčšinu svojej učiteľskej kariéry. Prosím, žiačky bývala, aby sa neozývali teraz, ale rozhodne si myslím, že teraz všetkých učiteľov hodiť do jedného vreca, všetci ste učili zle, teraz všetci budete učiť inak, môže mať aj negatívne dopady na tom, čo sa bude diať. Celé sa to tak trošku zjednodušene stavia do dvoch rovín, že buď sa učia fakty a algoritmy, to sú tí zlí učitelia, ktorí len memorujú s deťmi a ktorí od nich všetky poučky vyžadujú naspamäť. Priznám sa, že ja som ešte takého učiteľa nestretol, ako ich teraz vykresľujú, alebo sú to tí superučitelia, ktorí všetko riešia objavovaním a tvorivosťou. Ako keby tieto dve krajné hranice sa tu stále ukazujú. To celé môže priniesť zo pár nepríjemností. V prvom rade tie veľké očakávania verejnosti. Keď sa vyhlási, že reforma už beží, tak zrazu rodičia budú doma čakať nejaké zázraky a neviem, čo sa udeje, ale v skutočnosti ja si nemyslím, že sa stane niečo strašné. Samozrejme sú učitelia, ktorí neučili dobre, ktorí sa možno nechajú presvedčiť a budú učiť iným spôsobom. Tam môže dôjsť k nejakým zmenám, ktoré pocítia aj v tých rodinách. Ale my máme takú tendenciu, ja tomu hovorím k extrémizmu, nielen v tomto, ale vo všetkom proste. Všetko bolo zlé, teraz bude všetko super. Ten svet nie je taký. To sú ľudia, ktorí teraz tvrdia, že úplne všetko musia tie deti sami objavovať a podobne. To je veľmi nebezpečné, to je Tomáš Akvinský už kedysi povedal, že bojím sa ľudí jednej knihy. Ľudí, ktorí prečítali len jednu knihu v živote a to je pravda, čo je v tej knihe. Ešte teraz našťastie budú tie knihy lacnejšie, takže sa to zlepší, veríme. Ale v každom prípade takto to naozaj nefunguje v tom svete. Nie, nemusíme si ako učitelia vybrať z dvoch možností. Buď budem všetko učiť tvorivo objavovaním, alebo budem deti učiť memorovať. Pozrite sa sem. Toto je taký krátky prehľad teórií učenia. Každý ten obdĺžniček, alebo čo to je vlastne jedna z teórií učenia. A my sme to zrazu zjednodušili, ako keby boli len dve. No nie sú. Môžete si vybrať, ktorú chcete. Každá má svoje argumenty pre, každá má svoje argumenty proti. Takže prečo by sme si museli vybrať jednu z tých dvoch? Zase k tým nepríjemnostiam, áno. To, čo tam hovorí, sú tam dva extrémy. Je to učenie odovzdávajúce poznatky, to je takéto transmisívne učenie, a na druhom pole je to učenie samostatným objavovaním poznatkov. Ale to všetko tam je medzi tým. Čo robíme, aké chyby? V prvom rade, my chceme všetkých a všetko učiť rovnako. My si povieme, odteraz budeme učiť objavovaním, čiže všetci bez ohľadu na to, či vedia čítať, či vedia držať ceruzku v ruke, budú všetko objavovať. No môžeme si to hovoriť, ale každý, kto bol niekedy v triede, vie, že nebudú všetci všetko objavovať. Že musíme hľadať nejaké kompromisy. Druhá vec je efektivita takéhoto učenia. Pani Dobrovoľná to tu hovorila. Aj pán Pálo to hovoril. Je úžasné, každý, kto učil, vie, že dať deťom nejakú tému a nechať ich, aby hodiny sa v nej babrali, aby si zisťovali veci, aby ste o nich diskutovali, rozprávali sa o tom. To je úžasné. To je najkrajšie učenie, aké môže byť. Nikoho nebaví prísť pred tabulu a rozprávať im tam, je to takto, takto, takto. Ale sledovať tie ich poznávacie procesy, ako k veciam prichádzajú, to je paráda. Na druhej strane všetci vieme, ako je to s efektivitou takéhoto učenia. Jednoducho prísť a povedať, že trojuholník je toto, to sa dá veľmi rýchlo. Ale nechať deti, aby si to ohmatávali, aby si tam hrali, aby všelijaké experimenty robili, vyrezávali si to a podobne, tak to je niečo, čo zaberie nejaký čas. A teraz je otázka, či to nové kurikulum na to myslelo. V tom vidím práve trošku problém, napríklad kurikulum z matematiky.
Bol som pri tom, takže viem, to kurikulum je širšie, ako bolo kedysi. Takže učiť všetko tvorivo, to vám veľmi držím palce. Budem rád, ak budete čo najviac a maximum z tých vecí učiť tak, že deti budú objavovať, budú sa tomu dlhú dobu venovať, ale bojím sa, že sa to nebude dať. A tam môžeme naraziť a začnú byť problémy, začnú ľudia hovoriť, že no, tam tí neučia podľa reformy, to sú zlí učitelia, to je zlá škola. Takže budete sa musieť snažiť. Druhá vec, o ktorej ja často hovorím a ktorú si neuvedomujeme, že všetky tieto veci o tej tvorivosti a objavovaní, kto o nich rozpráva. Ešte som nepočul chlapov pri pive, aby sedeli v krčme a hovorili, no tých tvorivých ľudí, to musíme sa tej tvorivosti venovať. Ale rozprávajú o tom akademici, pre ktorých je to život. My všetci musíme byť tvoriví, všetci musíme prinášať nové myšlienky. Ja si spomeniem na to naše štúdium učiteľské vtedy. Napríklad, keď som ja študoval, tak v diplomovke od nás chceli, že každý ten diplomant musí v diplomovke objaviť nejaký nový matematický poznatok. Si predstavte tie stovky študentov učiteľstva, to Slovensko musí byť raj matematiky, stovky objavov v matematike ročne. Ja neviem, že kde sa to strácalo. To proste nie je reálne možné. Tých tvorivých ľudí je istá skupina. Toto, čo vidíte, je odhad nejakých orgánov, ktoré sú za to zodpovedné, jednotlivých zamestnaní, ktoré potrebujeme v najbližších 5 rokoch. Je to usporiadané podľa počtu, ten stĺpček vždy znamená počet. Ja som tam vyznačil, ktoré z toho sú tvorivé profesie. To je to v tom modrom rámčeku. Na prvý pohľad vidíte celkom jasne, tam je veľmi malá skupina ľudí, ktorí naozaj musia byť v práci tvoriví. Celé to obrovské množstvo dole, to sú vodiči, to sú upratovačky, to sú úradníci, to je množstvo profesí, ktoré tu máme. A my tvrdíme, že všetky deti musíme vychovávať tak, aby zapadli do toho horného rámčeka. Reálne to nie je celkom v poriadku. Každý majiteľ alebo manažer nejakej firmy vám povie, platí dokonca pravidlo. Neberte si do firmy tvorivých ľudí. Pretože ak nejaká firma má fungovať, tak sa tam musia dodržiavať procesy, ľudia musia robiť to, čo sa od nich požaduje a musia to robiť tak, ako sa to od nich požaduje. Čiže dostať tam tvorivého človeka, no zoberte si, že cestujete autobusom a ten vodič je tvorivý. Prečo ja mám furt chodiť po tej pravej strane? Veď to vyskúšajme po ľavej strane. A nakoniec do tých Košíc sa dostanem nielen cez Bystricu, ale aj cez Prešov. Tak poďme raz stade nejako. Proste sú situácie, kde to nie je jednoducho možné a buďme teda primeraní aj v tých požiadavkách na naše deti. Veľká väčšina z nich nebude v takýchto zamestnaniach, ktoré vyžadujú veľkú tvorivosť. Ja hovorím tým typom, že sú to neakademici. A hovorím, že vážme si týchto neakademikov. My všetci obdivujeme víťazov olympiád a podobne. To je super. Samozrejme, ak sa má tá spoločnosť rozvíjať, my takýchto ľudí potrebujeme. Ale vyberajme si a zvažujme, koľko ich môžeme takých mať. Akceptujme rôznorodosť medzi deťmi. Ja som mal to šťastie, že som učil skoro všade. Učil som napríklad aj na učňovskej škole, kde pripravovali murárov a kominárov. A môžem vám povedať, že tí ľudia, keď spočítavali dvojciferné čísla, z nich padali kropaje potu. To bola pre nich obrovská fyzická a psychická námaha. Prečo ja mám týchto ľudí týrať tým, že im nepoviem, ako sa sčítajú dvojciferné čísla, ale budem od nich žiadať, aby na to prišli, aby to objavili. No realita je taká, že to ani neurobia, že to nedokážu, aj tým akýmkoľvek dobrým učiteľským spôsobom by to bolo veľmi zložité. Ja som poznal ľudí, ktorých napríklad úžasne teší sčítovanie čísel. Ten pocit, že máte stĺpec čísel a že vám to vyjde, že to krásne funguje,
ak ste niekto pričuchli niekedy k účtovníctvu, to je orgazmus, keď celá tá strana vám zapadne a nechýba vám ani cent jednoducho. To je rozprávka. Sami to zažívate. Urobíte si mesačný rozpočet v domácnosti, pozriete na ten výsledok a orgazmus na spadnutie z toho. Takže to sú proste veci, ktoré musíme akceptovať a musíme uveriť, že sú aj takíto. Nemôžeme stále hovoriť, že nebudeme deti učiť algoritma, nebudeme ich učiť mechanicky sčítavať čísla. To je pomýlené. Množstva ľudí, pre ktorých je to dobrá činnosť a pre ktorých je to veľmi zaujímavá činnosť. Musím povedať, že ja som zažíval také tie veci, kde ma tak prebudzali tie deti. Jedna z krásnych vecí je tam, ja som to nazval 2 kolmice. To bolo v tom období, keď som prvé roky učil na gymnázium a viete, ako príde človek nadúpaný matematikou, nadšený tým, že nič nie je dôležitejšie ako matematika, celý svet to musí poznať. Možno poznáte film 30 panien a Pythagoras. Fantastický český film práve o takom učiteľovi, ktorý príde a tam tie dievčatá valcuje a dupe do nich a oni to nevedia samozrejme, ako sa proti nemu vzbúria. Dnes by sa to už nedalo celkom natočiť, asi by bol problém s tými pannami, ale snažil som sa deťom vysvetliť takúto vec, že mám priamku a niekde mimo nej je bod. A pýtal som sa ich, koľko kolmíc môže ísť tým bodom na tú priamku. Oni samozrejme povedali, že 1. Ja som povedal, že a prečo nie 2? Oni hovorili, dobre, tak teda 2, keď chcete 2. A bol som vybavený. Tak som mi nakreslil, pozrite sa, no, keby boli 2, tak tu je pravý uhol, aj tu je pravý uhol, ale ten trojuholník by mal potom predsa viac ako 180 stupňov. A to je tak krásne, že to nemôže byť, že ja som žiaril tam. Čakal som tú žiaru aj z triedy, ale nič nebolo. Oni tak stíchli a nikdy nezabudnem, keď som odchádzal z triedy, tak jeden taký chlapec sa prihlásil, že pán profesor, a to ste vymysleli sám, alebo vám niekto pomáhal? A tam som pochopil, že aký sme my nadšení a unesení a čo pokladáme za krásne, že to zďaleka tým 40 deťom vtedy také krásne nepripadalo. Rovnako radosť z práce podľa určeného postupu. Ja som veľa rokov strávil mimo školstva, robil som manažéra v rôznych firmách a môžem vám povedať, že väčšina tých ľudí chce, aby mali presne určený postup, ako majú pracovať a chcú ten postup dodržiavať. Je veľký problém často zobrať človeka a urobiť z neho vedúceho nejakého oddelenia. Tí ľudia to nechcú, pretože tam by musel rozhodovať, musel by riešiť problémy. Oni vám otvorene povedia, ja som veľmi spokojný, že môžem ráno prísť do práce, urobiť presne to, čo sa odo mňa žiada a veľmi spokojný odísť domov. Navyše títo ľudia majú úžasný, spokojný život. To nie je ako vy, že prídete domov a ešte toto. A čo by som na zajtra vymyslela? A bože, aj ten manžel chce jesť, zase to je otrava, tu všetko. A to oni nemusia, oni majú ten život lepší a my sa snažíme im ho pokaziť. Takže to je niečo, čo je veľmi užitočné. A teraz veľmi zaujímavú vec vám poviem, ktorú vlastne som si uvedomil nedávno, ktorá bola publikovaná. My poznáme všetci Edisona, myslíme si, že úžasný génius a akademik a neviem čo. Myslíte si, že Edison vymyslel to, ako bude fungovať žiarovka nejakým úžasným tvorivým procesom? Ani najmenej. On robil stovky, tisícky pokusov, až raz to zrazu zafungovalo. A k tomu je takýto pozoruhodný graf. Touto čiarou, ktorá nemá žiadne značky, tam sú označení ľudia, ktorí majú iba základné vzdelanie. Tam tých, čo je na konci, to je táto čiara, to sú ľudia, ktorí majú učňovky. A všetko ostatné sú všelijakí tí akademici a podobní podivíni. Toto tu je priemyselná revolúcia a tento graf hovorí o počtoch vynálezcov.
priemyselnú revolúciu vlastne ťahali ľudia so základným vzdelaním. Čiže žiadne také, že všetci, čo boli vyštudovaní na univerzitách a podobne. Autori toho výskumu zdôrazňujú, že to je z Anglicka. Že v Anglicku bolo vtedy dostatočne veľa univerzít. To nebolo tým, že by nemohli na tie univerzity byť. A pozrime sa na neskoršie obdobie. Najviac vynálezcov je z ľudí, ktorí boli podľa našej terminológie učňovských školách. Čiže nie tí, čo sú na vysokých školách, ale tí, čo sú z učňovských škôl. A to sú ľudia, ktorí z nášho pohľadu rozhodne nie sú tí super tvoriví a neviem akí. Takže to hľadanie po ideálnom spôsobe učenia matematiky viedlo k tomu, ja by som parafrázoval známeho spisovateľa, že keď si chcem prečítať dobrú knihu, tak si ju musím napísať. Že keď sme chceli mať dobrý spôsob vyučovania matematiky, tak sme si ho museli vymyslieť. Tak sme si so Zuzkou vymysleli RAV. Zhruba pred 15 rokmi sme o tom začali všade hovoriť a istým spôsobom cítime také zadosťučinenie, že vlastne celá reforma obsahuje všetky tie zásady, ktoré sú vo filozofii RAV. Zdôrazňujeme, že RAV alebo riadené aktívne učenie je filozofia. Že to nie je návod ani postup, ako máte učiť. To je niečo, čo chceme, aby si učiteľ osvojil, prijal a aby si to modifikoval podľa svojich podmienok. Poviem veľmi krátko. Sú tam 3 zásady pre žiaka. Žiak dostáva dôveru, samostatnosť a zodpovednosť. Úplne najdôležitejšie. Rob si, čo chceš, ako chceš a nes si zodpovednosť. Žiak je aktívny samostatne aj v skupinách. Žiak musí pri učení byť aktívny. To pravidlo je veľmi jasné. Nikoho nemôžeme nič naučiť. Každý sa môže naučiť iba sám. Teraz je od učiteľa, akým spôsobom tú aktivitu vyvolá, akým spôsobom tú aktivitu umožní. Ja to vždy hovorím, mal som žiakov, ktorí tvrdili, že najlepšie pre mňa je, keď ste mi dovolili čítať si to z učebnice. To ma nikto nerušil, išiel som si svojím spôsobom a bol som veľmi spokojný. Samozrejme, nechávame deti diskutovať, to sú akési stručnosti do života. Pre učiteľa. Učiteľ nemá dávať odpovede, má dávať dobré otázky. Učiteľ je tam na to, aby moderoval a usmerňoval to, čo sa deje v triede. On ten program môže nejako pripraviť, ale potom to už musí byť v rukách tých detí. To sme tu videli, ako idú do obchodu, ten učiteľ je len taká strecha. Videli sme to u vás, že tie deti si tú kocku vyrábajú a vy ste len tak, kde si na okraji toho. Najdôležitejšia úloha učiteľa je, že učiteľ tie deti musí inšpirovať. Proste vy ich musíte inšpirovať tým, kto ste, aký ste, ako sa správate, ako hovoríte. No a na okraji, že to, čo učíme, je prostriedkom, to nie je cieľom. To sú zásady, ktoré väčšina pozná. Ja by som doplnil 3 dôležité myšlienky. V prvom rade, genéza poznatku ide vždy v systéme POJS. Hovorila o tom Zuzka, nebudem to opakovať. Dôležité objavovanie poznatku. Pretože to, čo sme hovorili o tom probléme s efektivitou pri objavovaní, tak my odporúčame niečo, čo sa v zahraničí nazýva scaffolding, ale my to nazývame bicyklovanie. Ako učíme deti bicyklovať? Posadíme ich na bicykel, trošku ich držíme a v okamihu, keď si to ani nevšimnú, ich pustíme. A vtedy im to už ide samé. A presne toto si my predstavujeme pod tým, ako deti vedieme k objavovaniu poznatkov. Že keď to nejde tým základným spôsobom, že to naozaj dokážu pomerne efektívne, tak to urobíme takýmto spôsobom, že nenápadne ich vedieme, nenápadne ich usmerňujeme a v istej chvíli dáme od toho ruky preč. A to je cesta, ktorá zvyšuje efektivitu toho vyučovania. Tretia dôležitá myšlienka, že čo je to porozumenie. My to slovo často používame, ale nemáme ho nejako zadefinované. My pod porozumením vrav rozumieme, že každý poznatok je akýsi
systém iných poznatkov. Že tu viem niečo o trojuholníku, tu niečo. Všetko toto vytvára takú kognitívnu sieť a celú tú sieť nazývame porozumenie napríklad pojmu trojuholník. Že všetko, čo súvisí s trojuholníkom, tvorí kdesi v našej hlave taký obláčik, takú bublinu a to je porozumenie toho pojmu. Čo je dôležité, že každý má tento obláčik, tú bublinu trošku inú. Niekto mal tú možnosť si to ohmatávať, niekto to videl iba na obrázku, s niekým sa o tom bavili rodičia, že každý to má iné, že ten obláčik, to porozumenie je osobné. A preto aj učenie sa toho je individuálne. Čiže každý vychádza z toho, čo už vie a tie veci si doplňa. 3 dôležité myšlienky, takže ešte jedna, dobre. A to je antikrehkosť. To, čo nevyšlo. To, čo zdôrazňujeme v riadenom aktívnom učení je, že čo je problém poznatkov pri bežnom učení, pri memorovaní napríklad, že sú krehké. Ten pojem je veľmi jasný, že krehké je niečo, že do toho takto ťuknete a sa to rozsype. Poznáte bývalé kryštálové poháre. Dnes, keď si kúpite pohár v IKEA a do toho môžete ťukať, ten je antikrehký v podstate, ten vám to vydrží všetko. Tie poznatky, ktoré deťom dávame, by mali byť antikrehké. Pretože čo sa stáva pri testovaniach medzinárodných? My tie poznatky síce máme, ale keď prídu na nejakú neštandardnú situáciu, deti zlyhajú. A to je tá krehkosť. A my chceme, aby dokázali ten poznatok použiť aj v situácii, s ktorou sa nestretli. To je antikrehký poznatok. Čiže vždy zdôrazňujeme, bojujeme o antikrehkosť poznatkov. Antikrehkosť je pojem, ktorý zaviedol Nassim Nicholas Taleb, jeden veľký behaviorálny svetovo uznávaný vedec a nám sa úžasne hodí. On ho použil v iných situáciách, ale tuto sa nám zdá ako, že sedí ako pes na oko, či čo sedí na čo. Dobre. Ešte by sme sa dotkli hrav a 3 kontroverzné témy. V prvom rade, učenie sa naspamäť. A všetci sme zažili tú úžasnú vlnu a stále to odzňa. Dokonca jeden z takých lídrov reformy, nedávno som čítal taký jeho status, že on sa úžasne teší, že deti už nemusia vedieť naspamäť, koľko je 8x7, že stačí, keď si to vždy vypočítajú. Ja si myslím, že každému učiteľovi 7. triedy musel sa zježiť všetky vlasy, pretože to samozrejme je nedorozumenie. Porozumenie, že 8x7 sa počíta ako 7 plus 7 je 14, plus 7 je 21, plus 7 je 28. Ak sa nepomýlite, tak sa dopracujete po pár minútach k výsledku. Problém je, že medzi tým zabudnete, na čo ste to potrebovali. Ale druhá vec je používanie vecí. Čiže ak my budeme zdôrazňovať, že nič naspamäť, tak potom to dieťa vždy sa utopí v tomto, že všetko sa bude tam učiť. Zase zdôrazňujem, že to isté sa týka, poviem to potom naraz, algoritmov. Neučíme deti žiadne algoritmy, ako sa sčítava, ako sa násobí. Ale tie algoritmy sú v živote úžasne dôležité. Ja som tu hovoril o letcoch. Ak ste sedeli niekedy v lietadle v blízkosti kabíny, čo robí ten pilot celý ten čas, čo si vy si myslíte, prečo už nejdeme? On tam prechádza stovky položiek. Pravá smerovka, ľavá smerovka, ľavý motor, pravý motor, je tam, nie je tam. Všetko musí prejsť jednoducho. On by si tiež mohol povedať, ja som pilot, ja som niekto, také otravné niečo. Nie, on musí tie algoritmy dodržiavať. Škola je výborné miesto, aby sme sa dodržiavať algoritmy učili. Medicína, to je šokujúci príklad. V Spojených štátoch zistili, že ročne zomiera niekoľko 100 000 ľudí len tým, že pri ležaní sa nedodržujú základné podmienky. Že nemajú správne naklonené hlavy a podobne. Takže zaviedli algoritmus, kde bolo presne opísané, čo s tým pacientom treba urobiť. Keď sa podarilo prinútiť zdravotníkov, aby to dodržiavali, množstvo úmrtí výrazne kleslo. Vzorové príklady.
často sa im vyčíta, že potom to deti len mechanicky robia. Ale poviem vám príklad. Rozprávali sme s farmaceutkou, ktorá chodí do nemocnice. A ona hovorí, že tam je situácia, že oni majú nejaké roztoky, ten roztok je 20% a doktor povie, že tomuto pacientovi dajte tento roztok 30%. A teraz tá sestra musí z toho 20% roztoku urobiť 30%. A ona hovorí, že keby ste vedeli, čo tie sestry dávajú tým pacientom, tak je zázrak, že to tí ľudia prežívajú. Pretože to nie je triviálne. Ale my nepotrebujeme sestru, ktorá bude tvorivo teraz objavovať spôsob, ako z 20% roztoku vyrobiť 30%. My chceme, aby ona išla ako raketa. Urobím toto. A je to. Takýchto ľudí musíme tiež v tej škole vychovávať. Raz vám budú dávať tú infúziu. Odkedy mám túto informáciu, môžem vám povedať, že necítim sa vždy úplne komfortne. A ešte jedna myšlienka mi tu vyšla. V každom prípade to, čo zdôrazňujeme je pestrosť. Toto sú dva významné prípady. Prípad rovesnícke učenie, to sa naozaj stalo. Bola pani učiteľka, ktorá povedala, super, mne sa veľmi páči, budem to robiť. Rovesnícke učenie, to je skvelá myšlienka. A viete, čo urobila? Celý školský rok rozplánovala. Jožko učí toto, Manička učí toto a na konci ja dám záverečnú písomku. No bolo to úplne šokujúce a veľmi ťažko sa nám presviedčalo pani učiteľku, že chce to asi trošku zmenu, že niečo do toho vniesť iné. Takže to bolo veľmi ťažké. Druhý prípad je výklad. Ja som tu o tom hovoril. Keď sme chystali knihu Umenie byť učiteľom, tak my sme tam napísali pomerne ostrú stať o tom, že výklad, že to je zastaralé a učiteľ by nemal stať pred tabulou a vykladať. A ako recenziu tej knihy robila Janka Kontúrová. Janka Kontúrová, skvelá riaditeľka, už tu dokonca aj meno tuším padlo a strhala to. A najskôr som bol teda dotknutý, veď to bolo skvele napísané, ona si to dovolí strať. Ale potom ma pozvala, aj so Zuzkou sme tam boli, na svoju hodinu, kde robila výklad. Môžem vám povedať, že to tam tak frčalo, že všetci niečo robili, ona niečo vykladala, nikto ani netušil, čo sa deje, ale nakoniec sa dostali k nejakomu výsledku. Že síce to bol výklad, ale to bolo tak aktívne, tak boli tie deti zapojené, že to bolo úplne fantastické. Tak potom som trošku zmenil ten názor, že nedajme sa oklamať slovíčkami. To, ako to ten učiteľ pojme, že niekedy aj ten výklad môže mať svoju úlohu a svoj zmysel. Učíme tvorivo, lebo povieme deťom, nájdite si to na internete. Čo tým povieme? Oni idú k nejakému zdroju a tam si to nájdu. Trvá im to 5-10 minút. Prečo by tým zdrojom niekedy nemohol byť aj učiteľ? Deti, nemusíte toto hľadať, ja vám to prezradím, ako to je. Oni si nájdu zaujímavejšie veci potom. Preto to, čo ponúkame veľmi radi, je, že používajte na hodinách tzv. Meny. Že prídem do triedy a poviem, tak, chceme sa naučiť toto a teraz máte možnosti. Urobte si skupinku, v ktorej to vyriešite, nájdite si v knihu, nájdite si video, ktoré vás to naučí. Proste vyberte si, akým spôsobom sa to budete učiť. Deti si vyberú a každý sa učí podľa svojich potrieb. Ešte je tam jedna myšlienka, a to je už naozaj posledná. My sa snažíme všetky tieto veci v učebniciach urobiť, zapísať, ale sami viete, to, čo je zapísané, sa dá vysvetliť milión spôsobmi. My proste snažíme sa robiť tie učebnice najlepšie, ako vieme, ale ten, kto ich skutočne môžete urobiť dobrými, ste iba vy. Tak vám držíme palca a prosíme vás o to, urobte ich dobrými.